ľudia, vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu a dneska je tu so mnou opäť Patrik One TV. Čaute. A my, to si ty? Jo. Čau. A to si ty? Jo. A my si zahráme Survival Games Team. Ale tým. Presne tak. Je tam tým červený. Ja to poviem proste. Red, blue, green. A poď SG3. SG3. A som... Ne, budeme proti sebe, ty si modrý a červený. Nepriateľ je modrý. Yes, to možno, že vyhráme. Sme piati. A ty si Guest. Čo? Počkaj, všetci sme Guest? Prečo ja som bol Guest? Čo? Asi to... Vieš, jak tam to dal? Tak to... ty si červený a ja som modrý. Podľa oblečenia. Ja budem asi Pečo zdorhať. Ale nie, ty môžeš chodiť so svojím tímom tak, kde chápeš? A ja so svojím. Takže budeme proti sebe, ne? Ja by som chcel byť... Dobre, každý z nás sú 6. Hej? A hovoril som správne. Red, blue, greens. Guten Tag. Jo, Tak poď, 30 sekúnd. 30 sekúnd, poď. Ty sa s kým budeš držať? Prečo, že dneska sú druhý? Green je 7, my sme tiež 7 a vy ste 6. Ne. Poď, ešte jeden. Nie. Poď, rýchlo. 3, 2, 1, 0. Nikto? Kto sa vám nepýtal? Dobre, veci mám. Hej. Ja som našiel druhú. Akú? Akú? Smradlavú. A s čím je? S homami. A mne zmizla sekierka. A nemám žiadne zbráne. A už sa skoro bojuje. A nemám zbráne. Čus. A kedy sa? Čo? Ty si pri mne? Ja tu mám svojho týmu, takže sa nemusím bať, že prehrám. Už je to vyrobené. Ja zabijem za koľko typka, ktorý má TNTčka. Jo, mám TNTčko. Gratulujem ti. To TNTčko sa nezapalilo. A čo mi to sa im... Daj mi... Jo. Thank you. Ďakujem, oni ma zachránili. Hej, si 5. Vy ste najmenej. Hej, zelený. No a však aj ty si blue, ne? Hej. Vy ste druhý, ktorý má Ty si najmenej. červený? Yep. Kde si? Ja si ťa nájdem a zabijem. Ti zložím do podám. Je taký jeden spadol do jednej pásci. Jaký? Hej, green. Kamo, ja ti... Hej, no green. Počkaj, my sme vyhrali? Ne. Ja nemôžem zabiť, a dobre, poď. On je skoro... Jo! Green 1 už on je. Hej. Čo? To už? Jo, už len jeden. Vy ste ešte Nie. traja. To čo? Jo, tuto sú milión veci. Na stredu sú Diasekera, Diakron Patch. Do prdele. Čo? Prehral som. Mne sa darí, by som povedal. Krompač dáva dosť hitu, takže si ho dám tu na. A ešte to jedlo Ja nejaké. sa si teraz budem nudiť. Tak chod si zatiaľ skakať parkour, trénovať, nie? Nis? A kto ťa vlastne zabil? Neviem. Že sa mu pomstím. Dobre, bol to a ide sa aj seba zabíjať? Že zo svojho týmu? Ne, to sa nedá. Ne, Ty sa nemôžeš ani hitnúť zo svojho týmu. Jo, a teraz sa modrý, že sme spolu. No. To musíme obidva, no to isté. Vieš o tom? Yep.
A jo, tu sú rovno ďalšie veci. Dám si toto. Ty to necháta, no. Ja si asi zem. Jop. Survivor. Skyward. Skyward. Ja sa bojím, že takto je príjmy, ale drží shift. Čo som hovoril, tam je červený tým, musím tam ísť. Si pieti stále. Ja viem. Červení sú furt nesmrteľní. Ani jeden zápas neprehrali. Ne? Mne to laguje, ja sa nemôžem pohnúť až tak. Ty si Richie. Prídam to za teba. Bum. No, pohnúť sa môžem, ale potom ma to vrácia. Vieš čo, mne to laguje, takže urobím jednu vec. Čo? Mi to tiež... Tu na nefunguje lobby. Čo dáva viacej damage? Ale vážne, čo dáva viacej damageov? Kronpač alebo sekera? Sekera, ale survival gameov je také, že dáva si kronpač viacej damageov. Ja to zatiaľ strihnem. Dobre, ľudia, som späť. A už sme len 4. Ale my to vyhráme. To cítim v krvi. Aké nie? Však sme 4, áno, nie, iba po jednom sú. Keď sme mi obidva boli Ale ne, oni tu majú silné veci. Ja nemám silné veci. Keď to takto bolo zleba. To sa kedy končí, ha? Jo, respawnila sa druhá. Toto? Však za chvíľku. Musíme pozabíjať všetkých hráčov. A ešte aj keď pôjdeme do arény. Poď, chestplate mi chýba. Ja chcem chestplate. Nejaký normálny slovenský. Oni ma tu nechali. Vy sa išli to že pripraviť, nie? Koľko už minút do veľkej arény? Dobre. Ja tu musím zase... Dobre, že som späť znovu. A my sme tu takto traja, ako traja mušketieri. My sme traja mušketieri. Ale nie, on má lepší meč. A veľká aréna. Ľudí, idem na to. Som v ligi. Tak. Vyhrali sme prvú arénu. Ja to zatiaľ streamujem, kým on príde. Takže ľudia, som späť a SG3 Mountain Lake. SG3 Moon. SG... Som... Red. Som red. Ja green. Green? Tak počkaj, ja to ešte raz skúsim. Počkaj, jak? Ja green, ty red. Nedávaj lomeno lobby. Fuck off. No to za mnie. No to by... Daj radšej lomeno lobby. No tak toto video to bude asi všetko. Ak sa vám toto malé video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár, zatím čus a ešte dačo. Dúfam, že sa vám ten film páčil. Keď ne, nevadí, keď hej. Tak ktorý by ste sa môžete sa pripojiť do toho filmu a natáčať s nami. Tak zatím